Tak, stačí, stačí. Je skoro tak trošku. Tak. Pekujeme veľmi pekne. Ešte ti dám trošku. No, veľmi pekne. Čo si dal? Dal si držky? Statutára športového klubu pána Dušana Tašku, pani viceprimátorku Aleku Kánovú a za verejnosť Števko Balka ako dozor odovzdávam vám finančnú zbierku, prosím zrátať na vás sumu. Vám prvne poďakoval za vašu účasť, za váš príspevok, či už herný alebo finančný. A verím, že v takomto hojnom množstve, s takýmto odhodlaním sa stretneme v ďalšom ročníku. Chcel by som poďakovať za váš osem a rozumieť.
pani viceprimátorke Anke Kazimírovej, ktorá nad našim podujatím má záštitu. Takisto by som chcel poďakovať pánovi starostovi z Horných Hamrov, pánu inžinieru Milanovi. Ďakujem za pozvanie. My sme rádi, že si bol medzi nami. Držím palce celej rodine, aby vám táto malá finančná zbierka aspoň troška pomohla. A dovolte mi, aby som poprosil Alenku, aby rozdávala vám vybranú sumu, ktorá je v hodnote 1800 eur. To je vaše na pamiatku. Takže ak si chce zobrať niekto záverečné slovo. Možno ešte pár slov nakoniec povedala, že sa chcem poďakovať športovému klubu Žarnovici, že táto myšlienka vôbec pred 11 rokmi vznikla. A som rada, že má vlastne keď bol 4. ročník. Ja tí ročník oslovili po túto záštitu a beriem to ako takú samozrejmosť a som rada, že pomôžem aj takýmto spôsobom. Poprosím vás fotku spoločnú, potom nemám. Áno. Zúza. Ale jak to pýtam. Ako je to? A ja chodím okolo Lukavici, dám si tých 300 metrov, potom 300 metrov krokov a zase 300 pobehí. A úplne stačí. Nedáme jeden most. Pod takom pozemným nedáme. Pán. Dneska nie. Pane, zaviažeme si, presne to, aj zaviažeme si. Profesionál. Dobre. Je to jasné. Ešte jednu. Takže šťastnú. Pripraviť sa. Pozor. Kámo. Po 10, ale za 5 minút to bude. Ďakujem.
poprosím všetkých účastníkov behu, aby prišli sem. A to je starejšie, ale klasické nechce. No, veď jasné. Takže niečo medzi keby. Sa páči. Pozor. Páči, aj ja. Ďakujeme. Aj my. Aj ja ďakujem. Super. Zmakli ste to. Čo? Čo sa dívaš? Stalo to teba som odstrihla. Chodíš tam tiež po alkoholu. Alkohol, stalo pri gumi. Dobre. Dobre. No, čo môžeš zadovoliť? Áno, dáme. Zakývajte. Zakývajte. Ahojte. Ahojte. Posledný keď nám zlyhala technika, budem sa snažiť kričať, aby ste ma počuli všetci. Takže najrychlejší bežec dnešného behu bol Marko Štefanka. Gratulujem, Marko. Nech sa páči. Gratulujem. Ďalšiu cenu by sme odovzdali najpočetnejšej rodine, ktorá sa zúčastnila tohto behu, a to bola rodina Štefanková. Poprosím, Monika, poď. Gratulujem. Ďakujem. Víš, sa páči? Ďakujeme. No bo poď. Potles. Potom tu máme cenu pre najstaršieho účastníka, a to je pán Peter Šalka. Ó, Vary, ja som bol aj. Vyžal sa ako mladý. Gratulujem. Ďakujem. Sa páči, ešte táto trošku. Ale tak pijeme, ďakujem. Minerál. Potom tu máme ocenenie pre najmladšieho účastníka tohto behu, a to je rok 2018, Matúško Herko. Mi sa páči, a takúto veľkú tašku odniesieš, môžeš vrátať, nech ti ide pomôcť. Čo odniesieš? Dobre. A ešte tu máme účastníčku z najvzdialenejšieho mesta, a to je Veronika Prepilková, Čierna dronom. Dneska to tak vyšlo. Poprosím vás všetkých, tak sa nastúpi trošku z grupy, že by sme si dali spoločnú fotku. Môžete ísť všetci. Matúško, ďakujem vám za dnešnú účasť. Som veľmi rada, že po takej dlhšej odmoke, keď sa nemohlo behať silvestrovský beh, tak sme trošku chceli nadviazať na takýto jarný beh. Dúfam, že budete mať ešte pekný víkend a snáď na budúce v už hojnejšom počte. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Budeme starší stáť. Dobre, okej. Deti dopredu, aby vás bolo vidieť. Poď ešte sem, deti dopredu. Tak. Matúško.